Veľkonočný nákup vyjde tento rok drahšie, ceny vajec i masla sa cítelne zvýšili. Najnovšie aj Slovenský zväz spracovateľov mesa avizuje, že za bravčové a mesové výrobky si priplatíme. Pred veľkonočnými sviatkami ide o nepríjemnú informáciu pre slovenské domácnosti. V uliciach Starej Ľubovne sme zisťovali, či sa zvyšovanie cien odrazí aj na oslavách Veľkej noci. Nevidím s tom problém. To si nemôžeme odpustiť také jedno. Myslím si, že vlastne na Veľkonoc, napriek tomu, že vlastne všetko vlastne išlo hore a ceny sa zvyšovali vlastne všade, tak ako stále si myslím, že či tie Vianoce alebo tá Veľkonoc je vlastne stále taký ten sviatok, kedy ľudia nebudú pozerať úplne že na tie peniaze a každý vlastne si dopraje možno niečo lacnejšie, ale stále by to na tom stole, čo tam má byť, tak aby tam bolo. Zvykneme oslavovať Veľkonočné sviatky tak tradične ako každý. Šunka, vajíčka, do kostola. A proste tak, tradične. Dosť sme hovorili teda aj o tom s ľuďmi, že dosť všetko sa zvyšuje, aj cena vajec, aj mesa. Myslíte si, že to nejako ovplyvní možno v niektorých rodinách tú veľkú noc? Áno, myslím si, že určite. Určite toho nebude toľko ako po iné roky, lebo ceny sú naozaj katastrofálne. Takže áno, ovplyvní. Čo vám poviem, ja som chorá, som onkologický pacient. Tá nebudem až tak oslovovať. Čo sa dá, kúpim, áno, a viete, že peniaze potrebujem, som chorá, no a... No, uvidíme ešte, no. Veľkú noc oslavujeme, áno. Je to pre nás hlavne taký, že náboženský sviatok, teda radosti zo zmrtvých stane a vlastne z tej obety Ježiša Krista, to je taká podstata tej Veľkej noci. Vajíčka máme domáce, takže to je v pohode a akože nemám pocit, že by sme teraz mali akože nejako že vyvárať alebo čosi, to asi necítim nejako v tomto žiadne obmedzenie. Hej. Že podstatné je to ísť do toho kostola. Asi hej, ja, ako naozaj je to u nás, hej, vidíme si, vrúbime si, vždy máme taký zvyk, že nejakú takú rodinu krížovú niekde v prírode, krížovú cestu sa pomodlíme a takto, a hlavne tie obrady v kostole sú naozaj teda to podstatné.